V nasledujúcej reportáži vás pozývame na najväčšiu čučoriedkovú plantáž na Slovensku. V Plaveckom Petri majú vysadených viac ako 130 000 sadeníc tohto obľúbeného bobuľového ovocia. Čučoriedky boli na začiatku záhradkárskou a nie veľkopestovateľskou záležitosťou. Počin farmárov v Plaveckom Petri je svojou veľkosťou prelomový. Idea vznikla kvôli tomu, že čučoriedky sú veľmi chutné a zdravé ovocie a na Slovensku doteraz do dnešných dní neboli nejaké projekty, ktoré by v takejto miere prinášali ovocie tohto typu na pulty našich obchodov. Takže to bola taká hlavná myšlienka. No a taká možno podporná myšlienka, že fakt tie čučoriedky sú veľmi chutné, sú veľmi zdravé a je to ovocie, ktoré osloví hlavne naše deti. A tak v duchu uvedenej filozofie vyrástla na údolí Karpát zhruba 40-hektárová čučoriedková plantáž. Tu priamo v Plaveckom Petri hovoríme o rozlohe 35 hektárov. Ku dnešnému dňu máme vysadených 30 hektárov čučoriedok. Druhá plantáž obsahuje 8 hektárov, čiže dokopy máme zatiaľ 38 hektárov. Projekt vznikol v roku 2015. Minulý rok už sme začali úspešne nejaké prvé zbery na tejto plantáži a tento rok si sľubujeme, že už v nejakom väčšom meritku spustíme zber. Očakávame zber okolo 100-150 tón čučoriedok, ktoré by mohli byť vyprodukované tu priamo na Slovensku. To sú už celkom slušné pestovateľské čísla, pri ktorých vzniká potreba hľadania odbytových kanálov ku konečným spotrebiteľom. Zatiaľ s odbytom nevidíme nejaký väčší problém, skôr problém vnímam v nejakom tlaku z toho okolia, z okolitých krajín, ktoré sa snažia nejaký lacný prebytok aj tých čučoriedok dovážať sem na Slovensko. Čiže je to niečo, s čím, nehovorím, že bojujeme, ale s čím zápasíme každý rok. Proste ten lacný import, ktorý vzniká prebytkom na tých rôznych iných trhoch, sa objavuje tu u nás a ten nám to trošku komplikuje. Ovocie dopestované priamo tu na Slovensku, ktoré necestuje cez polku Európy, má určite lepšiu kvalitu, pretože není také staré. Ľudia si ju proste musia ochutnať, musia porovnať a asi až čas ukáže, že proste tá chuť, ktorá dokáže byť dopestovaná tu, nedokáže byť dopestovaná niekde v Maroku, v Španielsku, ktorá musí proste strašne dlho cestovať práve kvôli tým dlhým transportným vzdialenostiam. Naša filozofia je zbierať len zrelé dozreté ovocie, ktoré je vhodné už na priamy konzum. Rozhodli sme sa určite pre tú ľudskú prácu. Považujem to v momentálnej chvíli stále za najkvalitnejší zber, pretože keď si zoberieme kombajn, nám pozbiera a dosť poškodí aj to ovocie, čiže realizujeme 3 zbery na každom ovoci a všetky 3 zbery sú teda ručné zbery. Je to najnákladnejší spôsob, ale zase nám zaručuje to tú kvalitu, ktorú my tak strašne potrebujeme. Danej filozofii je prispôsobený aj zber čučoriedok, ktorý na farme v Plaveckom Petri realizujú výlučne ručne. Nie je to určite ľahká práca, občas sa aj to slnečko hryze, ale určite na Slovensku tiež nájdeme veľa kvalitných ľudí, ktorých ešte baví a naplňa takáto práca. Ľudské ruky sú určite spoľahlivejšie ako žacie lišty na kombajne. No sú ešte ľudia, ktorí sú ochotní manuálne zbierať úrodu na poli? Priemerne pracovníci okolo tých 100 kg dokážu nazbierať za 10 hodín práce. Záleží aj od toho, aká úroda je na danej sekcii a na danej odrode čučoriedky. A náročnosť toho zberu je v tom, lebo tie čučoriedky sú malé a treba ich veľa nazbierať, aby sme videli výsledok. Jedna čučoriedka neváži toľko ako jablko, čiže je to pracnejšia práca ako oberať melóny napríklad. Po nazberaní 100 kg čučoriedok vám chrbát dá jasné znamenie, že ste si odviedli poctivú prácu. Toľko nástrahy a reálie ručného zberu. Vráťme sa však ešte k pestovateľským záležitostiam, keďže na farme v Plaveckom Petri možno nájsť viacero odrôd, ako aj spôsobov pestovania čučoriedok.
Už na začiatku sme museli zohľadniť pri výbere odrôd hlavne našu klímu, naše podnebie, to bol základný faktor. A druhý z faktorov pri výbere vhodných odrôd je nejaká následnosť toho zberu, pretože pokiaľ by všetky čučoriedky nás dozreli v jeden okamih, bolo by to nemožné jednak obrať a nemožné nejak predať. Ale takto, ak to máme diverzifikované, proste vieme poskytnúť dlhší časový rámec toho zberu a teda aj ten predaj môže byť natiahnutý od toho júla až do toho konca septembra. To je najzákladnejšia myšlienka tej diverzifikácie tých jednotlivých odrôd. V násade máme dva spôsoby pestovania čučoriedok. Jeden je ten priamo v zemi zasadený, kde tiež je primiešaná rašelina, rôzny substrát, či piesok, piliny, nejaká kombinácia toho celého. A druhý spôsob je pestovať to priamo v kvetináčoch, tak ako to vidíte tu vedľa mňa. Považujem to za jednoduchší spôsob, pretože dokážeme presnejšie dávkovať množstvo vody, dokážeme množstvo vody aj merať, ktoré vyteče z toho kvetináču, nejakú drenážnu vodu, čiže týmito nejakými možnosťami sú kvetináče v niečom sú lepšie, v niečom sú zase horšie. Čiže máme na sade obidva spôsoby a možno po 5 rokoch budeme trošku múdrejší, ktorý spôsob pre naše klimatické podmienky je najvhodnejší. Aby bolo čo zbierať, farmári musia myslieť aj na ochranu úrody, kde šarapatu robia viaceré druhy zvierat. Ak vám teraz náhodou behá po rozume medveď, tak nemierite celkom presne. Áno, je to pravda, voči tým medveďom sa vieme chrániť nejakým plotom, ale voči tým škorcom, bohužiaľ škorce sú veľký nepriateľ týchto rôznych bobulových ovocí. A jediné, čo sa nám nejak osvedčilo z dlhodobého hľadiska, je používanie biologickej ochrany. To sú rôzne dravce, ktoré krúžia nad sadom a tým pádom eliminujú tých škorcov mimo toho nášho územia. Považujem to za možno takú 90% úspešnosť tejto ochrany. Kto chce ochutnať slovenské čučoriedky, môže tak urobiť už teraz, keďže od júla sú v domácej predajnej sieti. Konkrétne tieto čučoriedky nájdeme v obchodných reťazcoch od toho júla, augusta až po koniec septembra. Určite treba hľadať nejakú slovenskú zástavu, ktorá zaručuje, že to ovocie bolo dopestované tu na Slovensku. A pokiaľ zákazníci majú priamo chuť ochutnať tieto naše, odporúčam hľadať v obchodoch čučky, ktoré sú priamo z tejto našej slovenskej farmy tuto od Plaveckého Petra.